A je veľa informácií, je veľa konfliktov, sporov, všeličo. Čiže to je skôr živná pôda pre novinárov, že žijú v trhu. Ale samozrejme, že musia, a to je zase dobrá vec na trhu, že musia novinári sa snažiť urobiť dobrú vec, dobrú prácu. Aby ju predali. Lebo inak, keby to bolo tak, že to je jedno, že to nezávisí od záujmu ľudí, tak budú lajdáci všetci novinári, nebudú si dať na tom vôbec záležať. To je práve že dobre, že ich trh núti k tomu, aby robili zaujímavo, aby to urobili čitateľne alebo pozerateľne, aby tam bolo niečo iné, než majú iní. To je dobre na trhu. Ale to nie je tak, že ja tomu aspoň teda neviem. Tak poviem príklad. Ja som šéfredaktor časopisu Týždeň. Časopis Týždeň nie je štátom dotovaný, nemá žiadne fondy, nič. Žije len z toho, či sa predá, či má inzerciu. Z ničoho iného. Zdalo by sa teda, že tam musíme dávať nahé ženy, lacné, bulvárne informácie, klebety, kto sa s kým rozviedol, kto s kým práve sa rozišiel. Tak nič z toho nerobíme a existujeme a náš náklad stúpa. Čiže to je priamy dôkaz toho, že to nie je tak, že dnes žijeme v dobe, ktorá nepraje žurnalistika. Naopak, len to vyžaduje väčšiu námahu a troška väčšiu profesionalitu. No, to vidieť aj v tých televíziách, že vlastne na Slovensku sú 3 také publicistické relácie a každá je svojím spôsobom iná, ale každá má svojho diváka. Áno, v televízii JOJ majú svojho diváka na tých všelijaké story, v Markíze Palba má svojho diváka a slovenská televízia má tiež, reportéri mali svojho diváka. A pravda je taká, že tie rozdiely medzi tým, koľko to tých ľudí pozeralo, neboli nejaké priepastné, že by sa to neoplatilo robiť aj vážne témy. Takže tá sloboda, ten trh si tie informácie svojím spôsobom vyberie. A je to dobre. Je to dobre, že to tak je. Ale predsa je mediálny trh trošku špecifický, ako nie je to trh s tehlami, s parkami, s autom. Ale je tam ešte niečo iné. Napríklad preto sú mediálne politiky štátu, strany majú svoje ambície do toho vstupovať, ale potreba informovanosti, alebo potreba venovať sa menšinovým žánrom, alebo menšinám, alebo rôzne iné veci, ktoré sú možno nielen výsledkom trhovej potreby, ale také nejaké spoločenské potreby. Všetky menované veci sú výsledkom trhovej potreby. To, že má existovať v nejakej televízii vysielanie pre menšiny, je dané preto, že tá menšina tu existuje. To není dané nejakým osvieteným človekom. Čiže musí existovať tá objednávka. Menšinová, väčšinová, akákoľvek. Veď na to je plno televízia, na to je plno programov, ktoré niektoré sú väčšinové, niektoré sú menšinové. Jeden pól sú drišlakoviny a druhý pól sú reportéri. Tak to je na tej istej televízii. Čiže to nie je tak, že... Ale komerčná televízia sa nevenuje týmto okrajovým... Ale venuje, to nie je pravda. Prečo máme verejnoprávnu televíziu? To je už iná vec. To je iná otázka, ale nie je to tak, že ja tvrdím, že trh s informáciami je naozaj rovnaký trh ako trh s parketami. Rovnaký. Potrebujete zákazníka, ktorý potrebuje parkety. Tuto potrebujete človeka, ktorého niečo zaujíma. Nájdite ho, ako ho nájdete? Musíte ho hľadať, musíte robiť promo, musíte robiť dobré parkety. V mediálnom trhu musíte hľadať toho človeka, zistiť, kde on je, kedy večer pozerá televíziu, alebo aké noviny číta, koľko má peňazí, aké môže byť drahý to médium. A potom už musíte urobiť iba jedno, že osloviť ho zaujímavou vecou, ktorá ho zaujíma. A to je ten istý princíp, to sa ničím nelíši. Všetky, jasné, že sú všelijaké výnimky typu, že informácia o živelnej katastrofe je povinná zo zákona, lebo na to je verejnoprávna televízia. Ale to sú len výnimky, ktoré potvrdzujú pravidlo, že trh s informáciami, média, to je ten istý trh ako každý iný. Isté. Prečo by mal byť iný? Ako preto, že niečo ovplyvňuje? Alebo aj tehla, pokazená tehla, keď je zlá, tak dom spadne. Čiže tá dôležitosť je úplne rovnaká. Mediálny trh je ešte možno tým zaujímavý, že keď nám prichádza nejaké veľké médium, alebo ktoré má potenciál byť veľké, tak prichádza s takou veľkou pompou a takou celou reklamnou nejakou stratégiou okolo toho. Ale žiaľ, keď sa mu to nepodarí a odchádza, tak už je tak trošku v tichosti. Aj live, tiež bol taký veľký, tak vlastne bol odišiel tak v tichosti a zanikom. Takže to je možno také špecifikum toho trhu, tiež jedno z mnohých. Niekedy sa tým médiám prikladá väčšia dôležitosť, ako v skutočnosti majú. Ale myslím si, že nielen mediálny analytik, ale bežný človek si uvedomí, že ten význam tu je.
Ale aj tehla má význam. Ale médiá vytvárajú dokonca na životný štýl. Dávajú nám témy, ktoré diskutujeme v rodinách, na pracovisku, v zamestnaní. Jednoducho, ten význam si ľudia uvedomujú, že ten veľký je význam. To by som zasa... Ale my nehovoríme, že médiá nemajú význam. Majú veľký význam, vplyv? Majú vplyv, ale nemajú nejaký kľúčový. Dokáže prostredie zabezpečiť zodpovedné správanie? Žiadne iné prostredie to nedokáže. Zodpovedné správanie médií? Dokáže trh zabezpečiť zodpovedné správanie? Čo rozumieme pod zodpovedným správaním médií? Že to médium sa bude správať kultúrne, zodpovedne voči konzumentom. Ale... Čo zabezpečí, aby sa človek k človeku správal kultúrne? Dobre. Máme výrobky a máme na to rôznu inšpekciu. Inšpekcia, ktorá kontroluje kvalitu potravín. Ale to máme tu v médiách, máme rady rôzne, ktoré majú kontrolovať zákonnosť. Čiže médiá, podľa mňa, ich nejakú objektivitu môže kontrolovať len zákon. Len zákon, nič iné. Áno, a zákon tu je rada, ktorá má sa podľa toho zákona chovať, iná vec, či sa chová alebo nechová. Ale to je všetko. A o tom, či to médium je dobré alebo zlé, rozhodne trh. Nový čas sú dobré noviny. Pretože ich číta neviem koľko, denne 1 000 000 ľudí. Ja ich nemusím čítať, ale pre 1 000 000 ľudí sú to dobré noviny. Týždeň je dobrý týždenník, pretože má svojho diváka a taká čitateľa a prežije z toho. A zlé médium alebo zlé noviny sú tie, ktoré ľudia nakoniec odmietnú. A to je len trh. No, ako v tom zmysle, že čo zabezpečí, aby sa neklamalo v médiách? Nič. Ale to ani štát nezabezpečí. Ani zákon to nezabezpečí. Naopak, štát sa niekedy stará o to, aby sa klamalo. To sa nedá zabezpečiť. To všetko je zodpovednosť jednotlivých ľudí. Toho novinára, ktorý ten článok píše, jeho nadriadeného, šéfredaktora, majiteľa. Nedá sa urobiť nič, nejaký zákon, nejaké štátne nariadenie, nejaká regulačná rada, nič také, čo by zabezpečilo, že v novom čase nebude sa klamať. To sa nedá zabezpečiť. A dokonca sa to nedá ani sankcionovať. Nedá sa proti tomu nič urobiť. Jediná sankcia je, že keď nejaké noviny, televízia evidentne klame, tak stratí divákov, ak tým divákom ide o to, aby neklamala. To sa stalo Markíze, keď tam bol Pavol Rusko, ktorý bolo evidentné, že tá televízia je používaná v jeho prospech. Čo je s ním? Čo sa s ním stalo? Skončil. Ale to neurobil štát, nejaký orgán alebo niekto, to urobil trh, to urobili tí ľudia, ktorí tomu prestali dôverovať. A v novom čase je to inak, alebo v bulvárnych médiách. Tam ľudia chcú, aby sa klamalo, aby sa tam vymýšľalo a tak. Chcú to a preto to kupujú. A zase je to v poriadku, je to dohoda medzi tým čitateľom a medzi tým médiom bulvárnym, že takí chcú byť navzájom. Potrebujú sa, tak jedni takí vydávajú, druhí si to kupujú, to je úplne v poriadku. A ja by som bol úplne proti tomu, aby sa to že nejak zakazovalo alebo regulovalo. Nech to je slobodné, však to je úplne v poriadku. Zabudnime na ambíciu, že pravda sa dá naregulovať zákonom alebo zabezpečiť zákonom. Pravda sa nedá zabezpečiť ničím. Je to len vec toho, či tí ľudia sú poctiví alebo nepoctiví, nič iné. V tom prípade tá situácia je štandardná u nás a tá kvalita tých médií, o ktorej ste povedali, že je relatívne povrchná a nízka, je prejavom ľudskej zrelosti, ľudských povah, ľudského správania. Tak to je. Najpredávanejšie médium vo Veľkej Británii, ktorá je veľmi kultivovaná krajina s dlhou tradíciou, s kultúrou, s košatou históriou, najpredávanejšie médium tam sú bulvárne noviny. V Čechách, kde to? Ale ako príklad non plus ultra je, že v Británii. Čo to hovorí? Že Británia je zaostalá, nekultúrna krajina? Nie. Hovorí to len to, že v každej krajine, aj tej najkultúrnejšej a najvyzretejšej, bude vždy existovať veľká skupina ľudí, ktorá proste chce také noviny, chce také televízie, chce televíziu Joja, Markízu a všetky tie škandály. Taká skupina ľudí vždy bude existovať. Jediné, čo je dôležité pre takú krajinu, ako je Británia alebo ako je Slovensko, že aby okrem takého média tu bolo miesto aj pre iné médiá. Teda aby ľudia, ktorí chcú počuť, čítať, vidieť aj niečo vážnejšie, alebo niečo hĺbšie, alebo niečo, čo súvisí s ich životom úplne inak, než tak povrchne, aby také médiá mali priestor. To znamená, aby bola
ekonomika na výške, aby bol